Obaly sme už schovali a ak chcete na budúce nájsť nejaký svoj obal... No, prečo? Ja chcem vo videu teraz. Kamarát, dneska točím, že celý deň, fakt akože na budúce. Brácho, 2 minúty. Brácho, nič viac nechcem, len 2 minúty mi daj a vyberiem si, čo Dobre, treba. stopujem ti to. Dobre. Koľko máš percent? Kilo. Tak poď, koľko máš percent? Kilečko. Počkaj, fakt má kilo. Si členom Lufoxu? Jasné, že som. Last minute video, budget 2 kg. Poďme na to. Som nejedol, že od obeda. A už je 8 hodín. Krásna kapučinková s troškou čokoládky. 41, ak bude. Myslím, že vybavená, môžeme ísť. Dobre, chod sa asi spýtať, super. Si bereš fakt tie isté, jak mám ja? Tomu ver, bracho. Trophies. Tenisky sú, to zatiaľ není, ale myslím si, že Travis Scott tričko. Není Travis Scott, kámo, to je Converse. Travis Scott tričko môže byť. Sedí. Dobre, tak ideme zaplatiť. OK, odchádzaš iba s tričkom, ešte máš 124 eur. Keď neprší aspoň kvapka, tričko je famózna kúpa, čiže som veľmi šťastný a verím, že za 124 eur dokážem kopnúť ešte lepšie tenisky, ako som si chcel vybrať. OK, tak aký obchod? JD. OK, JD Sports, znova zás, ideme k vám. Povedal si 2 minúty a 3 videá som stihol spraviť, kým si ty vybral. Á, vieš, akí sú muži, nerozhodný. Dobre, každou minútou budget ide dole, dobre? Takže sa pomáhaj. Každou minútou mi ide budget hore. Ja si určujem pravidla. Dobre, chalan sa nakúpil a videli ste asi aj čo, takže môžeš ísť preč už konečne. A ak chcete byť v ďalšom videu, aj vy napíšte mi na môj Instagram dole v popise a na budúce zoberiem na nakupy vás.